roka robíme korunovačný sprievod. Tento rok ide výnimočne z Bratislavského hradu. Ten sprievod príde na hlavné námestie, kde bude obrad korunovácie a Mária Terezia prvá bola korunovaná pred týmto oltárom. Potom po obrade korunovácie z hlavného námestia ten korunovačný sprievod prejde na Hviezdoslav námestie, kde budú nasledovať ďalšie časti od korunovačného ceremoniálu, no a večer bude zakončený ohňostrojom. Je to veľmi náročné podujatie. A na druhej strane musím povedať a poďakovať všetkým mojim priateľom a aj hlavným partnerom, ktorí ma finančne podporili. Ale Mária Terezia vraj bola strašne na chlapov. Čo bola? Na chlapov. No však? Aj vy ste? Ja som na jedného veľmi strašne. Svätá Matka, katolícka cirkev si želá, aby ste prítomnú, vznešenú Pani povýšili do kráľovskej hodnosti.